Vítam vás na mojom kanáli Indian Tarot a pozrieme sa cez karty Lenormand, že kto chce prísť za vami, kto sa chce s vami porozprávať, kto chce prísť za vami. Kto chce prísť za vami. Takže je to starší muž, možno je to človek, ktorý je ženatý, možno je to človek, ktorý je z vašej rodiny. Tento človek niečo pred vami skrýva. Tento človek niečo zatajuje. On by chcel prísť za vami, pošle vám aj správu, že sa chce stretnúť. Vy ste sa s týmto človekom zrejme pohádali, on by si to chcel vyjasniť, pretože ten človek vás ľúbi. Možno sa tvári ako váš kamarát, ale tu je niečo viac, hej, a tento človek zrejme vám chce odokryť tú pravdu, hej, ktorá je teraz skrytá pod tou maskou. Ďalej, kto chce prísť za vami? Kto chce prísť za vami? Kto chce prísť za vami? Ďalej chce prísť za vami nejaká žena. Táto žena je voči vám falošná, je to zmia. Proste ona je falošná, ona manipuluje s ľuďmi, ona klame. Táto žena vám je daná karmicky, čiže vy možno sa máte naučiť odstrihnúť ľudí, pretože ona si myslí, že bude úspešná, že keď príde za vami, hej, že vy ho príjmete, ale tu je naozaj faloš, zmia, klamstvo a ju zaujímajú skôr vaše financie, hej, že ako sa vám darí. Takže ak ste s nejakou ženou prerušili kontakty a bude chcieť prísť, tak ani ho nepríjmajte, pretože tá žena vám ublíži. Ďalej, posledné karty, kto chce prísť za vami. Kto chce prísť za vami. Kto chce prísť za vami. Je to nejaký kamarát, chce sa prísť porozprávať, tento človek vám pošle správu, ale nebude to hneď, ešte chvíľu to potrvá. S týmto človekom ste zrejme stratili kontakt. Tento človek vás ale má rád. Je to nejaký váš kamarát, alebo on sa tak javil, ale tento človek vám je daný osudom. Možno bolo nejaké klamstvo tu, a tento človek vám pošle správu cez sociálne siete, hej, že chce sa stretnúť, že chce prísť, že chce prísť na stretnutie, hej. Dobre, a to si, či je to muž alebo žena, to si, kamar, toto bude. Bude to žena a táto žena vás má rada. Vy zrejme to ešte nevidíte, alebo táto žena vás niekde pozve, možno sa zabaviť, možno na nejaké podujatie, kde bude viac ľudí. A ona tu niečo skrýva, ale táto žena vás má rada. Aha. A ona skrýva to, že sa bude vydávať. Čiže možno, že táto žena vás pozve na stretnutie a tam vám povie teda, že alebo vás rovno bude pozývať na svadbu. Hej, pretože tam je čistá láska a jej sa vlastne splní to, po čom túži. Takže takáto žena ešte vás pozve.
niekde na voľakú udalosť, buď oslavu alebo svadbu. Pekný deň.